A nedáš si nerob srandu, ale teraz normálne úprimne. Prosím to. No, delo do 20. Ale 20 rokov? 30. Nie je teraz naozaj To je úprimne. jedno. 27. On sa hanbí za svoj vek. Ale dosť sa hambíš. Za život netreba hambiť. To je pravda. Nie tak? Je? Nikdy Čak sa na pozrite. Nikdy sa nehambí. Čo si dokázal v živote? Na to ako... Lebo ti jedno hovorím, sympaticky a vidím to na tebe. Ale je to vidieť naozaj. Nech som ťa zbadala, ty máš tu, všade máš proste. Všetko máš v sebe proste. Ale máte veľkú pravdu. Ty prísahám. Teba niečo bude. To si píš. Na teba len sa pozriem a vidím to. Klobúk to. Chlapče. Chlapče. Sorry, prepáč. Nechcem niečo povedať. Ale si veľmi sympatický. Naozaj. A veľmi pekný. Ideš ďalej. Chlapík. Čo je? Nálejme si čistého vína. Jediný z nás zaraz.